a začneme témou o obdivuhodných ľuďoch. Nezištné darovanie krvi patrí bez pochyby k najušľachtilejším činom, aké človek môže urobiť. Ak tak navyše spraví viackrát, zaslúži si naozaj veľké uznanie. Mnohonásobných darcov krvi si uctilo i naše mesto, a to na čele s primátorom Jozefom Trstenským. Vedenie mesta ani tento rok nezabudlo na výnimočných novomešťanov, ktorí pomáhajú ľuďom v ťažkých životných situáciách, a to darovaním svojej krvi. Dobrovoľní darcovia opäť nezostali nepovšimnutí a za svoju obetavú službu druhým si prevzali ocenenie z rúk primátora mesta Jozefa Trstenského. V prvom rade treba poďakovať dobrovoľným darcom krvi, pretože to robia, ako vyplýva z názvu, dobrovoľne, a robia to zo srdca. Si myslím, že krv je nenahraditeľná tekutina, ešte nikto nevymyslel jej náhradu, a o to dôležitejší sú takíto ľudia, ktorí bez toho, že by rozmýšľali nad tým, čo by z toho mali, dokážu takto nezištne pomáhať iným ľuďom, ktorí sú odkazaní na ich pomoc. Na stretnutí sa zišla viac ako desiatka darcov nenahraditeľnej tekutiny. Medzi nimi vynikal majiteľ zlatej jánskeho plakety za 43 odberov Miroslav Baník. To ma kamarátka nahodila na pre dobrú vec, tak som išiel prvý rád a sa mi to zalúbilo. Ona prestala a ja chodím stále. Prelo som to, čo teraz chválil, lebo druhé miesta to nemajú nikde. Ja mám kolegov z Túreša, chrobá so mnou. Chodá sa mu darovať krv, ale v živote turánsky primátor a primátorka teda nevolala takéto zrazy, nemali nikdy. Darovala som 10 krát, začala som na neviem asi 25 rokov. Aj otec bol darca dlhodobý, tak asi preto ma to tak nejako zaujalo, že bolo by to asi dobre, určite niekomu pomôžem. K darovaniu krvi som začal od 18 rokov, veľkú som mal pauzičku a teraz tak častejšie chodím a daroval som 12 krát už. Mnohom to môže pomôcť. A krv sa môže nahradiť a aspoň človek zistí, či je zdravý alebo nie. Tradícia oceňovania darcov krvi trvá už niekoľko rokov. To znamená, že naše mesto je plné ľudí, ktorí sú ochotní pomáhať. Ja im prajem, aby boli vždy na tej strane, kedy krv dávajú, a nie na tej strane, kedy krv dostávajú. Čiže prajem, aby boli zdraví a aby sme sa takto stretli a po niekoľkých rokoch opäť, keď dosiahnu ďalší stupeň v oceňovaní. Mnohonásobní darcovia však nechodia na odbery krvi kvôli plaketám či oceňovaniam. Vzácnu tekutinu, ktorá im koluje v žilách, darujú z pocitu solidarity a spolupatričnosti s chorými. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.